Čaute všetci, ja som Matúš a dneska vás zdravím z nemocnice. Fuck off. Ty nevieš strihať, či čo? Nie je to žiadny vtip, je to vážne to. Koľko máš lajkov od obrazu? A ja viem, 7. Toto je Ty jeden máš môj... len 7 odberov? Áno. Je 30. Toto je jeden z mojich kamarátov. Jedz. Toto je Maxim, ten trošku... Ten si odrezal palec. Maxim si odrezal palec. Tento mal otraz mozgu a henten mal šroby v... Briti. Nie, mal proste... Prestaň. Mal šroby v nohe a tento tiež mal šroby v nohe. No. Natáčam video. Ty nevieš strihať, či čo? Ja ti ukážem moje video, jak ja robím videa. Best Tak. video. Bude ešte nejaké videáko, ale teraz nie.